Gorici tam to priblížili. Hej! No, to už si celá ty. Ako teraz pôjdeme 2 km pešo na zastávku? Asi nepôjdeme na zastávku. Ani. Pôjdeme pešo. Ale nie je tam automat na lístky. Hovorím ti, že nepôjdeme na zastávku, pôjdeme až domov. No určite. Ty si tam aj tak spadla na schvál, aby si mohla teraz chodiť po vode. No. Ale už keby tam padla jedna noha, tak to bolo jedno. Čo máš tuto? To je príroda. To je skúsená. Mirka je dielom.